Vítej v Maváku, ideme riešiť rovnice s absolútnou hodnotou. Keď x minus 2, to celé v absolútnej hodnote, rovná sa 3. Toto vnútro rozdelíme na plusovú a minusovú časť. Prečo to tak urobíme? Pretože to vnútro sa môže rovnať minus 3 aj plus 3. Ak chceme dostať 3, tak funguje absolútna hodnota. Teda 5x minus 2 sa môže rovnať aj minus aj plus hodnote. Najskôr upravíme zátvorku, plus nám nemení nejakým výrazným spôsobom znamienka, takže ju odstránime. Pričítame dvojku, k obom stranám nám rovnice, pretože sa ich chceme zbaviť na ľavej strane, rovná sa. A podelíme nakoniec 5, aby sme sa zbavili 5 násobku x a mali len samotné x a nakoniec výsledok, alebo prvá možnosť je 1. Pre minusovú hodnotu pred zátvorkou máme minus, a teda keď ju chceme odstrániť, tak to minusko zmení znamienka na minus a plus vo vnútri. Následne odčítame dvojku, pretože sa chceme zbaviť tých členov na ľavej strane, ktoré nemajú x pri sebe. A keď chceme oslobodiť x od tej minus 5, musíme to podeliť aj minus 5. V podstate celú rovnicu, aby to bolo ekvivalentná úprava. No a nakoniec nám vyjde ďalšia možnosť, x rovná sa minus 1 petina. A teda keď to zapíšeme do množiny, ktorá je výsledkom alebo riešením pôvodnej rovnice, tak je to množina m s prvkami minus 1 petina a 1. Keď si spravíme tabuľku pre hodnoty x a tam zapíšeme hodnoty, ktoré sa točia okolo 0, odhadneme, že to môže byť okolo 0, pôjdu od minus jednotky po dvojku a nejaké zlomky tam vyskúšame, ktoré sú tvorené členmi výrazu v absolútnej hodnote. To znamená minus 1 polovica, čo pochádza z tej dvojky v absolútnej hodnote, a minus 1 petina, čo pochádza z toho 5x. Keďže to x delíme 5, tak vyskúšame aj minus 1 petinu a skôr ako budeme riešiť absolútnu hodnotu, si zapíšeme výraz bez absolútnej hodnoty 5x minus 2. Dosadíme za x hodnoty z prvého riadku a získavame postupne minus 7, minus 9 polovíc, minus 3, minus 2, 3 a 8. V poslednom riadku urobíme absolútnu hodnotu z tohto výrazu 5x minus 2. Tým pádom to budú všetky čísla z druhého riadku bez znamienka minus. To znamená, všetky budú plusové. 7, 9 polovíc, 3, 2, 3 a 8. Z tabulky teraz celkom zrejme vidno takú vec, že trojka, pre ktorú chceme, aby sa výraz v absolútnej hodnote rovnal práve tej trojke, sa nachádza v tej tabulke na dvoch miestach. A tie dve miesta, keď sa pozrieme na x-ovú hodnotu vyššie, tak to sú riešenia. Minus 1 petina a 1 sú riešenia práve tejto rovnice s absolútnou hodnotou. A otázkou je, čo to znamená. Tak si urobme graf. Grafom funkcie absolútnej hodnoty, aspoň v tomto prípade, keď je tam obyčajné x, bude priamka, ktorá je nejakým spôsobom zlomená. Zlomená je práve tým spôsobom, že kde by mala priamka 5x minus 2, záporné hodnoty sú preklopené na os x. To znamená, oni sa odrazia od nej nejakým spôsobom. No a odrazia sa práve tak, že tie záporné hodnoty, ktoré sme písali do tabulky, ako minus 7, minus 9 polovic, minus 3, minus 2, budú kladnými hodnotami práve pre tie záporné čísla x, ktoré sa nad nimi nachádzajú. No a nakoniec, keď tie body spojíme, získame graf funkcie s absolútnou hodnotou. Treba ešte pamätať na takú vec, že nemôžeme spojiť posledné dva načrtnuté body. Musíme nájsť priesečník tých dvoch priamok alebo polpriamok, ktoré v podstate tie body spájajú jedným alebo druhým smerom. Keby sme vyriešili túto rovnicu, tak by sme získali práve ten bod, v ktorom sa to odráža. Keď si porovnáme ten výraz v absolútnej hodnote s pôvodnou rovnicou s nulou pre plus aj minus hodnotu, tak ako sme si ukázali na začiatku pri riešení pôvodnej rovnice, tak získavame tú istú hodnotu x aj pre plusovú, aj pre minusovú časť. To znamená, že bod odrazu pre tú absolútnu hodnotu je v bode 2 petiny. V tejto časti sme si rozobrali jednoduchú rovnicu s absolútnou hodnotou. V ďalšej časti rozoberieme trošku komplikovanejšiu. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, šír to medzi priateľov, pomôž svojim kamošom pochopiť matematiku. Čau.